Príbehy nebeských javov a zjavení. Postavy, ktoré dodnes nikto neprepísal. Poďte za mnou! Zákony, ktoré s vierou odriekajú milióny ľudí. Ak zachováme jeho zmluvu, on nás privedie do zasľúbenej zeme. Slová a činy najvýznamnejšieho syna. Kto si? Odpovedz! Ja som Ježiš. Veľkolepý výpravný seriál sa vracia na vaše obrazovky. Si Boží syn. Áno, som. Biblia. Od 21. novembra na Jednotke.